Takže zákazník, ktorý má záujem o kúpu bicykla, by si mal v prvom rade rozmyslieť, kde ten bicykel chce používať. Sú také tri najzákladnejšie skupiny bicyklov podľa spôsobu použitia. Je to horský bicykel, sú vlastne hrubšie pneumatiky, 26-palcové koleso, rámier trošku robustnejší, bicyklik je určený primárne na jazdu v teréne alebo v ťažšom teréne. Potom je tu skupina cestných bicyklov. To je vlastne klasika, ako bol niekedy ešte za bývalého režimu bicykel favorit, takže ľudovo povedané barany, úzke plášte, väčší priemer kolesa. Bicyklik je veľmi svižný, rýchly, je určený na jazdu na asfaltovej ceste s kvalitnejším povrchom. A potom je taký medzistupeň, je to vlastne kríženec medzi horským a tým cestným bicyklom. Z každého sa zobral tie lepšie veci. Je to tzv. Trekkingový alebo crossový bicykel, ktorý vlastne z toho cestného bicykla si zobral veľký priemer kolesa a z horského bicykla v podstate rozsah prevodov, nejaké odpružené vidlice a ďalšie vychytávky, ktoré v podstate uľahčujú alebo spríjemňujú tú jazdu bežnému človeku. Bicykel je určený primárne na jazdu po asfalte alebo v ľahšom teréne, to znamená nejaká polná cesta alebo spevnená horská cesta. Tým, že tie kolieska na tomto bicykli sú trošku užšie ako na tom horskom, nie je určené na jazdu v nejakom ťažšom teréne. Väčšine užívateľov práve vyhovuje tento trekkingový bicykel, pretože jazda na ňom je oproti tomu horskému bicyklu o mnoho svižnejšia a rýchlejšia. Ten horský bicykel je určený teda na jazdu v ťažkom teréne alebo v ťažšom teréne, kde sa prejavia jeho výhody. Veľa ľudí robí chybu tu, že si vyberá horský bicykel na jazdu po meste alebo po asfalte a tým pádom ten bicyklík stráca. To znamená, tie široké plášte, menší priemer kolesa spôsobujú väčšiu námahu, v podstate väčší odpor toho kolesa, takže ten človek sa viac narobí na tom bicyklíku a nemá takú radosť z tej jazdy. Takže v prvom rade by si mal ten konečný užívateľ položiť otázku, kde sa chce s tým bicyklom pohybovať a na aký spôsob ho chce používať. A podľa toho zvoliť tú kategóriu toho bicykla. Takže čo sa týka komponentov bicykla, s cenou samozrejme rastie aj ich kvalita a v podstate aj ich zaťažiteľnosť. To znamená, že keď si niekto kúpi lacný bicykel, je to určený bicykel primárne na jazdu nižšou intenzitou. To znamená, že v prípade, že ten bicykel používať nejak výrazne intenzívnejšie, tie diely budú vlastne skôr odchádzať a opotrebovať sa. Preto aj treba prihľadnúť na to, ako často budem jazdiť, koľko na tom bicykli budem jazdiť, vlastne čo je moja priorita. Tie najzákladnejšie bicyklíky v podstate majú oceľový rám bicykla, že ten základ vlastne, to jadro, to najdôležitejšie časť bicykla býva z ocele. Keď už sa postavíme tou cenou trošku vyššie, môže byť rám duralový, to je vlastne zliatina hliníka z nejakých prímesí, alebo už v tej vyššej kategórii môžeme nájsť aj rámy karbónové. Je to taký exkluzívnejší materiál, modernejší. Čo týka horských bicyklov alebo trekkingových bicyklov, dosť často sa používajú odpružené vidlice na zvýšenie komfortu, prípadne kotúčové brzdy, môžu byť mechanické alebo hydraulické, tam tiež záleží od ceny. Čo týka prehadzovania alebo radenia vlastne na tom bicykli, dnes sa používa už minimálne nejaké 5-6 kolečko vzadu, takže tých prevodov v podstate na horskom bicykli môže byť nejakých 18, dneska už aj 30 v podstate, pretože sa robí vzadu už 10 kolečko. Na tom trekkingovom bicykli takisto, čo týka komponentov, treba dbať tiež pri výbere na tú zaťažiteľnosť. Keď chce niekto ten bicyklik používať na také aktívnejšie športovanie, nemal by sa báť zainvestovať minimálne nejakých 400 eur, aby ten bicykel zvládol tú záťaž a potom sa vlastne odďačí tým, že bude dlho a dobre fungovať. Tiež môžeme vlastne pri horských bicykloch rozdeliť tie bicykle na vlastne bicykel s pevným rámom, vlastne alebo len s predným odpružením a prípadne aj celoodpružené bicyklíky. Tam sa vlastne vzadu nachádza tlmič, ktorý vlastne pohlcuje nárazy, len tiež pri výbere sa treba vyhýbať lacným bicyklom, pretože ten tlmič nám skôr naškoduje, taká bižutéria, neplní si tú funkciu, ktorú by mal. Kvalitný celoodpružený bicykel, to je vlastne cena 1000 a viac euro, takže keď si mám kúpiť lacný celoodpružený bicykel, radšej sa mu vyhnúť a zobrať si radšej kvalitnejší bicykel s pevným rámom a s predným odpružením.